najväčšiu popularitu som ja tam mal. Určite. A záslužne. Ak ma do toho kresla, hneď som zajebal, ak mi nie tam elektrika najebaná. Dobre si mu povedal. Aj s tým plynom, jak si hovoril, piču robil teba. A to skúru som povedal, ak nie sú plynové, on je najebané, aj sa nejeblo. Piču robil teba. A častička nám donesla po deti, ja som to takto uvoňal, že prečo to uvoňal, či to nie je acetón. To je šestička, poznáš, do tečkových týchto náťových látok. A dole si mu dal, však počujem, bol tak trápny. Tak Si mu najebal tomu kokotovi. Tam Dojebal sa. na konci mi povedal, že to nečakal odo mňa, že ja som mu povedal, že prvý ja som bol pred kamerou. Že to nečakal, že oficiálne dojebe že ho dojebe pred to kamerou. A to, na tvoje zdravie. Na tvoje zdravie. A najprv ten oný bodyguard, jak sa to volá ten kokot. Ten ma zobral, do tej pivnice ma zobral. A tam, to si mal dve miestnosti, ale tam boli plazmové televízory. A tá hlavná miestnosť, tam 300 ľudí sa mestí, tam, kde som sedel, v tom telefóne, kreslo pre hostia. A ja som tam prišiel, do tých dverí ja som zajebal. Vlasto Cibula, pozdravuje Bratislavu. A to ti všetci stali, kokoti a tlieskali 5 minút. Ja som myslel, že ma idú byť. A čo by ťa byli? Ale ti poviem takto, že, lebo to sú Bratislave, tak oni nerozumejú tomu, oni sa smejú. Toto keď som žene povedal, a ja ešte hovorím, počkaj, ja som mu napísal, piatok, sobota, nedeľa, budem doma. Tak som ti napísal. Áno, dostal som, jasné. A ešte teraz žena, kde máš toho Petra? Vidíš, on ti hovoril, vyčkáme tu, a to príde. Pohode. A ešte som žene povedal, však ešte není nedeľa. Ešte je sobota. Áno. Počúvaj, dneska, keď som šiel za tebou, mám zadné sklo na aute buchnuté, vieš, nejaký kokot ma buchol, vieš, a chytli ma policajti, že Pášinkovi, že vy máte buchnuté zadné sklo, to nepôjde, to pokutu by chcel dať. A ja som sa bál, lebo som nemal za to, že... Počúvaj, a povedal, že kam idete? Že idem do Plevíde za pánom majstrom Ladislavom Meliškom. Je toho a ja počúvam, tak choďte. Som sa priznal, pustí ma bez pokuty. Už som není ani cibula, už som není ani chrenu, som upratávať hovien. Prevčerom sa tu jeden docela, tak som hovná po ňom upratoval. Už som není ani cibula, ani chrenu. Lásko, ty si veľký majster. Nazdaričko, nazdravie. No vidíš, takto to musí fungovať. To je to. Tak, to si ty, Lásko. To je to. Vieš, čo poviem? Ja som trošku najebaný, nevadí. Ale ja viem. A ty si myslíš, že čo? Počúvaj, ja som povedal takú vec u nás v robote. Som povedal u nás... Dám sa podri. To je slovenský guru. To je Ladislav Meliško, veľký majster slova. Slovenský guru. Mušketierová topánka. No mušketierová. A najebal ešte ten, že tak, čo cibula alebo chrem. A to si videl ten obrazok, jak spravili, že tam máš fotku a s takou rajčinou, a že nie je radšej cibulu. No a Irsku som najebaný, tam taká skupina je Irsku, a že medzi nima na gitare hrám kokot. Áno, Slováci, ne, čo sú v Irsku, tak... A to sa volá, to video sme v robote, to som akurát, keď som ešte vo štvrtok večer. Čo ti jebe, ti vládza, ty kokot. Ja som vyžíval do zájme, tak sa odjek trocha. Ja vyjebem tú priečku. A to je spôl, to není priečka, to je 300. Čo je to, komíč? To je 300, to je spôl. Alebo kantovka, alebo 15. Dobre, nemá to, že si architekt. To je informácia. Nevláda vás. Zlato Meliška, jebli tam štúra, kokoti. A ty tu. To sa kokoti, najebaný. Ale no, je to pamiatka, no. Odjebaný odtiaľ. No vidíš to. Tak sa dočkali. Jebe do včera,